Na cestách môžete v týchto dňoch stretnúť skupinu bežiacich ľudí s horiacou pochodňou. Naša krajina je súčasťou mierového behu. Je to najdlhší štafetový beh, do ktorého sa zapája 140 krajín sveta. Snažia sa šíriť toleranciu. Organizátori tvrdia, že ide o apolitické podujatie bez náboženského podtextu. Run, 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 run. Old Harmony run. Beh sa beží od roku 1987 a založil ho indický filozof Sri Chinmoy. On bol okrem iného aj veľký športovec. Tento atlét, filozof a umelec si na šírenie mieru vybral práve beh. Jeho myšlienka učarovala mnohým nadšencom vo svete. Horiacu pochodeň zapálili tento rok v marci v Portugalsku. Bežci si ju predávajú naprieč krajinami. Náš tím ju prevzal na hraniciach s Maďarskom. Už prešli cez Komárno, Galantu a Senicu. V mestách, cez ktoré bežia, zapájajú do svojich aktivít ľudí aj deti na školách s jediným cieľom. Tá základná myšlienka je, že vlastne na to, aby sa vo svete niečo zmenilo, nemôžeme čakať, že to robí niekto pre nás a mali by sme začať od seba. A ak sa táto myšlienka, toto dobro rozšíri po celom svete, tak už nebude priestor pre vojny a násilie. Zároveň má táto aktivita pomôcť prekonať kultúrne a náboženské hranice medzi národmi, ako aj naše vlastné. Ja som kedysi bežal tento beh v Indonézii a na jednom mieste sa zišiel katolík, budhista, moslim a hinduista. A pre mňa bol úžasný zážitok, keď oni spoločne chytili tú pochodeň a vlastne spolu sa modlili za mier. To bolo... Aj deti v Trenčíne sa zapojili do behu. Podržať si mohli aj horiacu pochodeň. Údajne splní, čo si zaželajú. Ja by som si želala, aby na svete neboli žiadne vojny. Ja si želám, aby bol každý človek zdravý. Vnímam to veľmi pozitívne, ako sa jedná o celosvetovú akciu a my sme veľmi hrdí, že organizátori si vybrali práve našu školu. Tým dobrovoľníkov sa každý rok rozrastá o nových bežcov, ktorí denne ubehnú aj 70 kilometrov. I podporovateľov behu s pochodňou. Ja možno spomeniem najmä pápeža Františka, ktorý nám ju minulý rok zapáloval. Vlastne keď sme štartovali, tak vlastne v Ríme ju nám zapálil. Pred ním ju držal aj pápež Jan Pavol II. Z Trenčína sa bežci presúvajú do Byče, kde ukončia slovenskú etapu. Následne pobežia do Českej republiky. Dominika Kuxa, Slovenská televízia.